Prázdniny vždy ubehnú ako voda, zatiaľ čo školský rok sa míňa ako si pomaly. Toto si iste dnes ráno povedali mnohí školáci, ktorí či už sami vstávali, alebo ich rodičia budili s vetou škola volá. Naozaj ďalší školský rok oficiálne odštartoval ten kolobeh učenia sa, písania domácich úloh a plnenia si povinností, ktoré škola so sebou prináša. Ale na druhej strane táto prináša aj množstvo zážitkov, priateľstiev či spoločných triednych aktivít. A práve vďaka tomu sa školákom dnes ráno prichádzalo do školy o to ľahšie. Naozaj, keď už sa tak veľmi netešili na to každodenné ranné vstávanie a učenie sa, čo ich naopak do školy ťahalo, boli práve kamaráti, s ktorými sa nevideli počas dvojmesačného oddychu. Teším sa do školy, lebo chcem zbadať svoju novú pani učiteľku. A ty si čo povedala dnes ako prvé ráno? Že dneska idem po dlhom čase do školy. A to je zle či dobre? Aj som sa tešil na učiteľku, som bol zvedavý, ale tak, lepšie sú prázdniny určite pre každého. Veľmi som sa tešila do školy, hlavne na spolužiakov, ale aj na učenie. Nie, netešila. Prečo? Lebo budem dostávať zlé známky a budem sa musieť učiť. Prečo myslíš, že budeš dostávať zlé známky? Lebo sa mi nechce učiť. Nie, netešil. Prečo? Lebo musím skoro stávať. No, mne sa stávalo veľmi dobre, ako bežný deň. A ja sa v podstate na školu teším. Teší ma to, že škola napreduje, že tu máme dostatok žiakov, dobrých učiteľov a takto sa mi stáva každé ráno dobre do práce. Zazvoň krajom, naša pieseň. Nech vie mesto, dedina, že pre všetky šťastné deti školský rok dnes začína. Neje ako veľký zubák za tumaný príčku. Základná škola s materskou školou na ulici Hurbanova, ktorá v tomto školskom roku slávi 30. výročie od svojho založenia, je už druhý rok po sebe druhou najväčšou školou v meste. V tomto školskom roku ju bude navštevovať viac ako 660 žiakov, pričom jej brány úplne po prvý raz prekročilo 80 tých, ktorí sa zrejme konca prázdnin a začiatku školy nevedeli dočkať najviac, malí prváčikovia. Ja by som chcel osobne prváčikom zaželať, v prvom rade, aby do školy nielen dnešný deň, ale vo všetkých svojich dňoch počas tých 9 rokov chodili radi, aby nemali zo školy obavu, strach, aby sa tu naučili vedomosti, ktoré budú potrebovať pre svoj život. A prváčikov by si ako povzbudila, aby teraz neplakali, aby sa tešili do školy aj zajtra, aj pozajtra? No určite sa rozhodli ísť do dobrej školy a budú sa dobre učiť. Ani ja som sa s tými prázdniami nikdy nelúčil ľahko, ale potom prevážili tie stretnutia s kamarátmi, to, že sme mohli spolu byť v škole, ten kolektív, takže a samozrejme aj to, že sme sa niečo nové naučili. No hlavne tým prváčikom, aby prekonali ten strach, aby naozaj mali úspešný štart do nového školského roku. My ako zriaďovateľ sa budeme snažiť čo najviac im pomáhať našim školám. No a aby sa začali zoznamovať s písmenkami, s číslami a samozrejme aj tým vyšším želám, hlavne tým deviatakom, aby boli úspešní. Je to pre nich veľmi dôležitý rok na to, aby sa potom dostali na stredné školy. Mnohí dospelí, keď takto prekročia prach školy, tak si tak povedia, Bože, zlatá škola, keby som sa tam tak mohol vrátiť. Možno skúsme naozaj aj tým deťom povedať, že v tej škole to nie je až také zle. Určite nie. Určite ten život je potom mnohokrát ťažší, komplikovanejší, keď sa dostaneme do práce, keď už zápasíme s vecami, ktoré sú v práci náročnejšie, zložitejšie. Oni to teraz možno nevedia, ale treba si ten čas tej škole, či základnej, strednej užiť. A na to sú priateľstva, kamarátstva, na ktoré sa nezabúda, ktoré trvajú na celý život. Ty si sa určite tešila do školy. Áno. Prečo? No, na kamarátov aj... Aj trošku na učenie? Trošku. A čo by si chcela možno, aký by mal byť teraz tento celý školský rok? Zábavný, poučný a... Aby bolo dobre. Aj si treba nejako vylepšiť známky, alebo stačí, aby to bolo tak ako predtým? Vylepšiť známky. Určite sa chcem zlepšiť a chcem byť dobrý jednoducho. Že sa budem lepšie učiť. Ako dlho bude trvať, kým si zvykneš na to, že zasa začala škola podľa teba? Do konca školského roka. Moje očakávania sú takisto pomerne veľké. Ja by som chcel v prvom rade, aby naše školstvo konečne začalo systematicky
sa rozvíjať, pretože v dnešnej dobe je veľa problémov v oblasti školstva. Nehovorím len o financovaní, ale aj o pedagogickom procese. A treba sa už naštartovať a tak, aby v priebehu, ja neviem, 5, možno 10 rokov sme skutočne to naše školstvo dostali na vysokú úroveň, tak ako je to vo vyspelých štátoch Európy. Bodaj by sa teda tieto slová riaditeľa školy naplnili, no zrejme to bude ešte naozaj beh na dlhšiu trať. A dlhá trať je momentálne aj pred týmito maličkými prvákmi. Pri prvom stretnutí s pani učiteľkou či pani vychovávateľkou im na tvárach nechýbal úsmev, no dalo sa tam čítať aj mnoho otázok. Čo ich teraz čaká? Ako to budú spolu všetko zvládať? Ale odpoveď rovnakým úsmevom od pani učiteľky bola jasným odkazom. Spoločne sa naučia čítať, písať či počítať a postupne sa z nich stanú veľkí školáci. Tak nech sa prváčikom všetky očakávania naplnia, rovnako ako aj všetkým ostatným školákom, aby si raz tak ako asi každý z nás dospelákov povedal, že v tej škole bolo predsa len raz dobre. Ja som sa tešila. Tešila? Kto ešte sa tešil? Jurko? Kým viceprimátor Imrich Žigo otváral školský rok v Košútoch, vedúca odboru spoločenských služieb Katarína Tomášová spolu s vedúcou odboru školstva Alenou Šimíkovou prišli posmeli deti a otvoriť školský rok najskôr na základnú školu s materskou školou na ulici Gorkého. Následne sa presunuli aj medzi deti navštevujúce základnú školu Alexandra Dubčeka. Keďže dnešné počasie bolo také, aké bolo, z pôvodného privítania na školskom dvore sa museli hľadať náhradné riešenia. Riaditeľka Olga Potašová po odznení štátnej hymny privítala všetky deti cez školský rozhlas a potom si aj so zástupkyňami mesta školákov obišli priamo po triedach. Počas prázdnin sa škola, všetci učitelia a zamestnanci školy pripravovali na vás, pripravovali triedy a celé prostredie, aby ste vy mohli znova začať nový školský rok. Nájdete si tu nových kamarátov, pani učiteľku, ktorá si vás obľúbi a vy ju a budete naozaj sa tešiť do tej školy. Teraz je prvý deň v škole, ktorý teda každý musíte absolvovať, musíte to zvládnuť, takisto aj vaši rodičia, ale verím tomu, že o pár dní už sa vám to zapáči a budete radi, že sa môžete z týchto nových šlabikárov naučiť čítať a postupne sa naučíte aj písať, aj počítať, možno niektorí už aj viete, takže aby ste sa v tom ešte zdokonalili.